Ahoj a vítaj pri dnešnom videu. Ja som si dnes pre teba pripravila fashion haul na leto 2024, keďže leto máme v podstate už v plnom prúde. No a ja som si pred pár dňami urobila jednu veľkú online objednávku, celú túto veľkú tašku veci, ktorú som si už takto pripravila vedľa seba. No a dnes by sme si všetky tieto veci spolu pozreli, ohodnotili a poskúšali. Bude to teda try on haul, takže veci vám určite ukážem aj na sebe. Objednávala som hlavne zo stránky Reserved, pretože ich letná kolekcia sa mi páčila asi najviac. Mali veľa takých bielých, bledých, svetlých, vzdušných, voľných letných kúskov, ktoré úplne na mňa kričali leto. No a čo sa týka nejakého budžetu, tak sú to všetko v podstate veľmi dovoliteľné kúsky, takže ak sa chceš na leto oblieť super štýlovo, ale nechceš minúť kopu peňazí, tak určite sleduj ďalej. OK, tak sa poďme vrhnúť rovno na prvý outfit, alebo na prvý kúsok. Klobúk dám zatiaľ bokom, k doplnkom sa asi dostaneme trošku neskôr, ale ako prvé teda vyťahujem tieto nohavice. Všetky kúsky vám budem dávať niekam do videa ako obrázky, buď sem alebo sem, aby ste si to vedeli lepšie predstaviť. Každopádne prvým kúskom sú tieto biele, vzdušné, ľahké nohavice so širokou nohou, ktoré ja by som teda ladila asi viac do takého office, business, fancy štýlu. Musím povedať, že pri tomto outfite alebo pri tomto kúsku som sa inšpirovala jedným Instagram príspevkom, ktorý vám tiež určite dám sem do videa, kde vlastne tá baba na obrázku to zladila do takého, mala teda podobné nohavice a zladila to do takého celobieleho, veľmi fancy, old money štýlu, ak teda viete, čo myslím. A myslím, že to pekne doladila nejakými doplnkami ako čelenka, hodinky a podobne. Takže týmto som sa inšpirovala a tak nejak by som to podobne chcela zladiť aj ja. Objednávala som si vlastne do toho outfitu z Reserved taktiež aj toto biele tričko, ktoré je úplne basic a asi sa veľa nedá k nemu povedať. Je to fakt vyslovene len do tohto outfitu. No a taktiež som si objednala dva opasky, ktoré si myslím, že by to mohli pekne doladiť alebo trošku rozbiť, aby to nebolo od hlavy po pety celé len čisto biele. Takže určite to budem skúšať s týmto čiernym opaskom, ktorý je trošku hrubší. No a potom tu mám ešte tento nude opasok, ktorý je trošku tenší. Presúvame sa na outfit číslo 2 a ten sa bude skladať opäť z bielých nohavíc, ktoré možno takto na prvý pohľad vám prídu, že sú veľmi podobné ako tie prvé. Opäť sú to biele, veľmi také vzdušné, ľahké, široké nohavice. Tieto majú ešte o niečo širšiu tú nohu. Ale za mňa sú to teda trošku odlišné štýly. Ten prvý bol za mňa trošku viac taký office, fancy a tieto nohavice mi prídu viac také možno širšie využiteľné, viac voľnočasové, viac športové a do takého štýlu by som ich určite chcela aj ladiť. Nemala som žiadnu nejakú konkrétnu inšpiráciu pri tomto outfite, ale tak nejak v hlave som si to skladala do takého možno trošku safari štýlu. Uvidíme, ako to teda bude vyzerať a ako to nakombinujem. Každopádne, čo by vás ešte mohlo zaujímať, je materiál. Myslím si, že tu bol aj ľan. 55% ľan, 45% viskóza, takže na leto si myslím, že úplne ideálne. Objednávala som zo stránky Reserved aj niekoľko doplnkov, ktoré by som práve do tohto safari štýlu chcela nejakým spôsobom zakomponovať.
No a prvý je tento klobúčik, alebo tzv. Bucket hat, ktorý mi prišiel úplne, že cute. Mali ho tam v rôznych farbách, myslím, že ho mali ešte v tmavo-hnedej, ale tým, že mám tmavé vlasy, tak som si povedala, že tento svetlejší bude teda asi pre mňa vhodnejší. Taktiež by som chcela outfit doplniť o tento opasok, ktorý si myslím, že to spraví celé také jednotnejšie, premyslenejšie. A taktiež som si objednávala aj túto letnú kabelku, ktorá mi prišla, že práve k týmto bielým, svetlým, veľmi vzdušným veciam sa bude štýlovo veľmi hodiť. Tým, že je sama tiež taká svetlejšia a práve toto tmavo-hnedé, tie tmavo-hnedé časti si myslím, že k tej bielej veľmi pekne zapasujú, takže určite to budem skúšať aj s touto kabelkou. No a čo som ešte do tohto outfitu objednávala je aj tento biely crop top, ktorý je vlastne relatívne basic, nič špeciálne, ale myslím si, že do toho outfitu to veľmi pekne zapasuje. Takže ideme sa pozrieť, ako sa mi to podarilo nakombinovať. Poďme sa pozrieť na ďalší kúsok a máme tu túto bielu ľanovú košeľu, ktorá mi prišla, že je to v podstate na leto úplný základ, ktorý som ja ale nejakým spôsobom v šatníku doteraz nemala, takže preto som si ju aj objednávala. A myslím si, že je to 100% ľan, ale pozriem sa. Je to 100% ľan, takže na leto si myslím, že úplne super. Tie ľanové veci majú tendenciu, že sa krčia, takže určite si pôjdem túto košeľu vyžehliť, predtým, než vám ju ukážem na sebe. Ale myslím si teda, že tá košeľa sa určite v šatníku nestratí. Dá sa určite nakombinovať na milión rôznych spôsobov, do milión rôznych outfitov, takže poďme si ukázať, ako teda vyzerá na mne. Ja lovím ďalej a vyberám tento modrý skort, ktorý už nie je zo stránky Reserved, ale je to Stradivarius. Ten som objednávala o trošku skôr. Je to teda skort, takže vpredu sukňa a vzadu šortky. Čo ja teda veľmi môžem, veľmi sa mi to páči. Mala som vlastne aj minulé leto jeden biely skort, určite vám dám niekde fotku, ako to vyzeralo. Bola to vlastne biela riflovina. No a to ma vlastne prinútilo k tomu zadovážiť si ďalší v nejakej inej farbe. Pritom to ma veľmi zaujala tá modrá, že to zase trošku oživí tie outfity. Bolo tu už veľa bielej a veľa takých neutrálnych farieb, takže týmto toto mi zase dodá trošku viacej farby do toho šatníka na leto. Na druhej strane tá modrá možno vie byť trošku taká triky, že budem si musieť teraz asi poskúšať viacero veci a pozrieť, čo k tomu reálne pasuje.
ale myslím si, že práve s bielou by to nemusel byť krok vedľa, takže poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Potom tu mám zo pár topíkov, ktoré si myslím, že budú na leto veľmi využiteľné. Nekupovala som ich do žiadnych nejakých konkrétnych outfitov, myslím si, že to pôjde na leto úplne že ku všetkému. Prvý je tento taký pletený, bielo-krémový dierkovaný topík, takže veľmi aj vzdušný na leto. Vzadu je to ešte trošku také viacej vykrojené. No a myslím si, že toto sa využije úplne že super. Mala som už teda jeden podobný v tom outfite s tým bielým skortom, ale ten mi prišiel taký viacej plážový. Toto je za mňa viac využiteľné do čohokoľvek. Viem si to veľmi pekne predstaviť aj napríklad s nejakými riflami. Takže tento top a potom tu mám ešte tento jeden čierny, ktorý má materiálovo vlastne evokovať satén. Satén to nie je, je to nejaká iná látka, ale je to veľmi taká jemná, padavá, klská, studená látka, ktorá teda má satén pripomínať. No a čo sa mi páčilo na tomto tope je tento čipkový detail. Vlastne ono vám to vpredu, teraz to na mňa asi nie je veľmi dobre vidieť, ale určite vám ho ukážem potom na sebe. Keď vám vlastne toto vpredu trošku tak spadne dole, tak vtedy sa tam vynára tá čipka. A ten detail sa mi teda online veľmi páčil a myslím si, že taktiež sa tento topík nestratí v šatníku v lete. Blížime sa ku koncu a nakoniec tu mám dva také spoločenské outfity. Zakončíme to teda spoločenskými šatami, pretože potrebujem spoločenské šaty na leto, na letnú oslavu rodinnú. A chcela som teda niečo dlhé, niečo v maxi dĺžke, ale niečo, čo je vyslovene letné, aby to nebol nejaký ťažký materiál alebo niečo také preplácané. Skôr niečo veľmi také jednoduché, padavé, tenké a príjemné na leto. Objednala som si tieto šaty v čiernej, ale aj v fuksiovej, vlastne v dvoch farbách, pretože som sa nevedela rozhodnúť, ktorá by bola lepšia. Príde mi, že tá čierna je možno viac taká klasika, ktorú využijem nielen na tú jednu letnú oslavu, ale práve aj možno na nejakú dovolenku, na nejakú peknú letnú večeru. Sú také viac využiteľné. Za to tie fuksiové mi prišli zase také živšie, že ma možno viacej oživia, že sú možno viac vhodné na leto, možno viac zaujmu. A čo sa mi na tých šatách páčilo, sú práve tieto volány. A neviem, či to teraz takto vidíte, ale budete to vidieť potom aj na mne. Čo vlastne tým šatám dodáva trošku taký charakter a trošku také niečo zaujímavé. Takže som veľmi zvedavá, ktorá farba sa mi bude na mne páčiť viac. Určite mi dajte vedieť aj vy, čo by ste mi teda poradili vy. No a objednávala som si k týmto šatám aj vlastne topánky, ktoré boli originál pri tých šatách, teda vlastne presne napasované k tým šatám. Mala ich na sebe aj tá modelka a sú to takéto sandálky, ktoré nemajú ani taký vysoký opätok, príde mi úplne, že fajn. Majú vlastne takýto vpredu hranatý tvar a tuto taký remienok, čo by malo tú nohu v podstate trošku vpredu aj držať. Takže snáď budú pohodlné, snáď to bude
všetko spolu pekne vyzerať a ja som teda veľmi, veľmi zvedavá, ktorá farba sa mi bude páčiť viac. Tak to by bolo z dnešného haulu všetko. Taška je v podstate prázdna. Ja som veľmi zvedavá, aký názor máte vy, čo sa vám páčilo najviac, čo sa vám možno práve nepáčilo. Určite mi dajte vedieť, ktoré z tých dvoch posledných spoločenských šiat sa vám páčili viac. Dám vám tu určite fotku ešte na porovnanie. No a to by bolo z dnešného videa všetko. Ak sa ti video páčilo, budem rada, ak mi dáš like, odber a určite neprepásni ďalšie videá, či už na tému fashion a beauty, ale na tomto kanáli nájdeš aj iné témy, ako je napríklad sebarozvoj, alebo s čím by som taktiež chcela začať sú vlogy, kde by som vám trošku priblížila svoj život v zahraničí, konkrétne teda v Nemecku, kde žijem. Ja ti ďakujem, že si toto video dopozerala až do konca a vidíme sa čoskoro pri ďalšom videu. Pa, pa!